Tak čau, ja vás zdravím pri novom videu. Dnes tu máme ďalšie zapínanie. Tentokrát tu máme náves na burger, takže máme trošku zapínačku ako v minulom videu. Toto je akurát také, čo som plánoval už dlhšiu dobu spraviť. Tak mi to nejak tak vyšlo, tak teraz teda ukážeme. Teda ideme zapnúť náves na burger, ktorý bežne vo videách vidno, že ho ťahávam. Tak teraz si ukážeme konečne, ako sa to zapína. Tak. V prvom rade si povieme teda gula. Ja som to už aj ukazoval minule v tom videu. Dáva sa to rovnako ako ten záväz, je to na tých kolajničkách. A teda ten náves tlačí tú váhu na tú gulu, takže preto je to náves. No a tak prvá vec, čo si spravíme, odistíme si tú gulu. Inak tu by malo byť, tuším, také koliečko, za ktoré by sa to malo ťahať, ale odkedy to vám tu už nie je, no tak nespravíme nič. No a tú gulu, ono to treba troška namazať vazelínou, predsa ono sa to tam točí kov na kov, takže treba tam troška tej vazelíny prknúť. No a teraz si môžeme cúnuť. Inak Anaburger mám odstavený na takom troška neobvyklom mieste pre Anaburger, ak to máme na betonovej ploche, alebo teda asfaltovej, alebo niečo také, neviem. Akurát sa mi tam kolega nasťahoval s kombajnom, takže som si tam nemohol dať Anaburger. No a inak ja celkom pekne vidím na tú gulu, takže mne sa to pekne dá na to cúnuť. Aj keď teraz tam mám ten záves, no, neviem, moc to nevidím tu. Troška som šúchol kamerou o to sklo, dúfam, že to nebude vadiť. No. Dobre, musíme to pozrieť von, ako nám to vychádza. Nevidím to nejak moc dobre cez ten záves, bohužiaľ. A tak. Dá sa. No, troška. Je to také na hrane, ale možno by som to ešte čuol. Až to nezvedám troška. No. Teraz by nám to malo dobre sadnúť. Tak, no, teraz je to, aha, teraz nám pekne sedí oje na tú gulu. Šiel som sa pre istotu pozrieť, lebo už som cítil, že do toho naražam. Bolo to tak trošku, že to šuchalo. Trošku to asi padlo dole, tak by to tak úplne nevychádzalo. No a teda čo si spravíme? Prvá vec, najdôležitejšia. Zapneme si ovládač. Ja to tu už mám nachystané, ovládač mám vnútri v traktori a mám kábel natiahnuté von oknom, takže si len zapnem. Teda tu zapnem. Ako je to? Takto. Zapneme si najprv elektriku od ovládača do Anaburgera. Tak, to by sme mali. Potom nejak treba dať tie káble, je to dosť dlhé. Nejak, nech sa to tu neváľa. No, nejak takto by to teoreticky aj mohlo byť. No. Ďalšia vec, zapneme si hadice, hydrauliku. Asi najčastejšie kladená otázka, ako zapínam hadice, takže veľmi jednoducho, na burgery máme len dve. Vysvetlíme si hneď aj prečo. Takže prvá, ono je rozdiel, jedna je tenšia, druhá je hrubšia, takže nedá sa nejak oklamať. Tú tenšiu, tam mi tlačí tlak. Takže ja mám ventily, mám ich 8 a sú to 4 okruhy. Do jedna do druhej strany, takže ktorým tlačítkom v traktore si to chcem ovládať, tam si to dám. Takže ja si to chcem ovládať s treťou pákou smerom dopredu, tak si to dám do tohto ventilu. A potom zapneme si ten prepad, to je teda, kadiaľ sa nám olej vracia naspäť. Dobre, takže môžeme si zapnúť to a máme zapnutú hydrauliku. A ďalej, čo si spravíme, je, máme
zásuvku traktory. Tuto máme kábel od ovládača, teda zapneme ho k traktoru, tak máme, ovládač nám nabehol, tu ho mám na stojane, zapneme si tlak, teda máme to v treťom okruhu, takže zapneme si tlačiť tretí okruh dopredu a teraz na ovládači pekne si nájdeme oje, kde sa nám zdvíha, tak zdvihneme si to, no máme zdvihnuté, okruh si môžeme vypnúť, môžeme ísť von, takže sme si to takto pekne zdvihli, no vlastne ono, oje sme dali dole, ale oje sme dali dole, aby nám padlo na tú guľu, to si zaistíme, tak máme zaistenú guľu, nožička nám išla hore, takže ono je to na nožičke, to stojí, tak nožičku môžeme zdvihnúť. Najprv tak, zaistené, čo to je elektroda. Si, dobre. Zdvihneme. Zaistíme nožičku aj tu. Tak, to by sme mali. Ďalšia vec, tu som myslím, že nechal klin, ktorý neviem, či som... A dobre. Pre istotu, založený klin, nech nám to neujde, keď to bolo odopnuté. Len takto položíme. Prejdeme si na druhú stranu. Zapneme si vzduch, teda brzdy. Budeme zapínať najprv žltú, ja som si označil pásku, lebo hadice sú rovnaké. Niekto to tu raz tak špeciálne označil a na jednom Anaburgeri to tak máme, že je to opačne. Ako ja už keď viem, tak už pekne dávam červenú hadicu do tej žltej. Ale kto nevie, tak má s tým pekné problémy. A tuto tiež bol taký červený pásik na tejto a bol na žltej. Takže to ako, to bola zábava s tým, no. Tak, máme zapnutý vzduch a posledné, čo si zapneme, máme, a to už, jasné, samozrejme, no, elektrika, svetla, dobre, máme hotovo. Celkom dosť poľahlame, tak zase aby som nekecal zbytočne, lebo ideme rezať. Naháňam to, lebo nám to schne, takže teraz znovu si zapneme okruh a pekne si to dáme dole. Oje, ak bol do roviny, je tam vidno, ako je ten piesť taký hošuchaný, pekne hladký, takže to je v pohode a to by sme mali. Potom odomkneme si nápravu, aby nám riadila. Okruh myslím, že môžeme vypnúť. A ďalšia vec, teda, ako som spomínal aj minule, ramena, aby sme sa nezrazili, tak si ich zdvihneme pekne na doraz. No, zdvihneme si ramena. Tak, máme zdvihnuté ramena, aby sme sa nezrazili s tým. Káble mi idú takto cez okno. Tu je taká guma, aby mi nešiel prach. Tu mám asi najviac prachu v celom traktori, lebo to keď otvorím to okno, tak všetko mi to padá sem. No a myslím, že to máme všetko. Treba si to kontrolovať vždy. A aby sme už išli na istotu, aby keď sa rozbehneme, sa nestala nejaká blbosť. Takže brzdy máme zapnuté. Tlak ešte nám tlačí. Ešte nám stále tlačí tlak, neviem, či to niekde nefučí, pozrieme sa. Ešte stále nenatlačilo 8 bar. Ešte sa pozrieme. Nevyzerá, že by to nejak moc fučalo. Hej, teda ramena vo výške, káble, tak aby to nejak nepadalo do kolesa, teda alebo do toho hoja, potom keď sa zatočím, aby som to nechytil. Tu som chytil, aha. Držiak na kardán, keď som cúval na jamu,
Gamma Burger vyšiel hore, už to nešlo, tak, tak sa to skrižilo. Nevadí, to je detail. No, ale inak by sme mali mať všetko zapnuté a nič by nám nemalo padať do kolesa. Nožičku máme pekne zvyhnutú. Hej, treba si to radšej kontrolovať. Zase ono, keď sa človek poláhla, akurát sa stane hovadina väčšinou. Väčšinou to tak býva. No a pomaličky aj môžeme ísť, máme to pekne zapnuté. No, naprava nám riadi. Dobre. No a ako som hovoril, ešte som chcel povedať, prečo máme len jednu hadicu, nie ich viac. Je to preto, že je takýto ovládač k tomu, no nie že je k tomu ovládač, ale to, že Anaburger má svoj vlastný rozdeľovač, teda máme rozdeľovač v traktori, ktorý rozdeľuje ten tlak na tie 4 okruhy a ďalej Anaburger má vlastný rozdeľovač, ktorý to rozdeľuje na ďalšie 4 okruhy, ktoré sú očíslované na ovládači Ačko, Bčko, Cčko, Dčko. To si vysvetlíme teda potom neskôr. Takže tak, no. Anaburger má svoj vlastný rozdeľovač, takže tam ide tlak z traktora len jednou hadicou a to sa potom následne sa rozdeľuje ten tlak tom rozdeľovači na Anaburger. No. A ten nevyužitý olej, ktorý ide, tak ten sa vracia tou prepadovou hadicou tou hrubšou naspäť. Takže tak nejak jednoducho povedané. A asi sa uvidíme potom neskôr na poli. Takže už aj idem s prvou furou, ani nejak neprešlo veľa času, odkedy som to zapol, som rýchlo išiel na rolu, narezal. Už som tu ešte ani v akovážení rozložený. Som bol prvý samozrejme na roli. Akurát keď už som išiel spolu, tak akurát prišli dvaja kolegovia. Ste prázdni. Neviem, kde to mám ani vysypať. Čakáda mi ukáže. No a povieme si najprv ešte niečo k tomu Anaburgeru a čo ešte, aha, ešte zameta plochu, ešte zameta, tak čo ešte asi nejdeme vysypať, počkáme kým do zameta, dovolávam Proximku a je to taká vetla, hydraulikou sa to točí. Sem tam s tým chodívam, keby náhodou si niekedy idem spraviť video. Uvidíme. A už málo kedy. Ešte keď som mal Proximu, tak, skôr, tak to skôr vtedy som chodil s takým niečím. Teraz už málo kedy. A však už to vyzerá, že to celkom aj má. No, takže to konečne ideme sypať. Nejak som sa tam našteloval k tomu vlaku, konečne. No a takže prvé čo spravíme, zapneme si okruh, alebo teda mohol by som to spraviť takto, vidím si to, takže zapnem si ten okruh, zapnem si ovládač, teraz som ho mal zapnutý, takže to vypnem, zapnem, pozriem si prietok, aký tam mám nastavený, dáme na 4,5 a môžeme zdvíhať, teda otvoríme najprv zadné čelo, to máme C-čko. Vidím pekne, ak sa mi to zdvihne tak nejak zarovno tej kopy, aby som to mal, aby keď sa mi to šuchne, aby to nechytilo zase tie tú nadstavbu. No a Ačkom zdvíham, troška príde z tých otáčok, teda ako som hovoril, ten Anaburger má ten svoj rozdeľovač, je tu Ačko, Bčko, Cčko a Dčko. V každom je zapnuté niečo iné. A, takže na tejto vyklapačke je v Ačku je zapnuté teda ako vyklapanie, zdvíhanie korby, teda ten hlavný veľký piest. Potom Bčko, myslím, že nie je nič. No, určite. Cčko je zadné čelo. A potom to Bčko a Dčko je využité pri tých ďalších naradiach na ten Anaburger, ono tá korba sa dá zhadzovať dole, teda to je výmenný systém, buď tam máme vyklapačku alebo rozmetadlo
alebo cisternu, alebo ešte to môže byť aj šuber, ktorý je myslím, že na vyklapačke, neviem ako to funguje. A, takže je to pozapínané potom tak všeliako, neviem čo ako, my máme len rozmetadlo a vyklapačku, takže ja viem len to, ako funguje, ako už funguje na tom Anaburgri fekál a ako je tam ten šnek, tak to už nebudem vedieť povedať. Na rozmetadle už tiež pomaly si to nepamätám, ako to je. Ono ešte máme tu A plus, A minus, tým sa dáva rýchlosť, nejaký ten prietok toho Ačkového okruhu, ale neviem, myslím, že by to, myslím, na korbe je aj napísané, že A plus, A minus sa dá spomalovať a zrychlovať korba, ale neviem, či to funguje, lebo myslím, že mne to nejako nefunguje, neviem, myslím, že to nefunguje, ako by malo, alebo či to tak, ja neviem, ako to proste je, ale mne to nejde nejak rýchlosť vyklapania korby doladiť tým A plus, A minus. Na rozmetadle tam máme na Ačku máme pás, takže tam sa to dá štelovať rýchlosť pásu, zrýchliť, spomaliť. A Bčko myslím, že je na rozmetadle na čelo, neviem, už si nepamätám, fakt už neviem teraz. Vždy to zabudnem. A potom ďalej na tom ovládači tu máme zapínanie, vypínanie, napravy, to máme toto tlačítko, teda hej, to riadenie, keď chodím po ceste, tak no, proste keď idem dopredu a potrebujem točiť, tak vtedy mám riadenie zapnuté a keď cúvam alebo nejak v kopci, tak vtedy to zamykám, tú napravu. No a inak dvíham to pomaly, ja som hovoril, ono, do toho piesta ide strašne veľa oleja, ten traktor nie je nejak prispôsobený k tomu. Ono, keď potiahne veľa oleja, tak... Tam beha. No, už to pomaličké budeme mať. No už mám pomaly vybité GoPro, budeme ho musieť nabiť ešte troška, budeme to mať vysypané. No už nás to, teraz nás to pekne tlačí. Dobre, máme to vysypané. A teraz čo spravíme, dáme Ačko dole. To nemusíme držať, keď vyklapám korbu, tak musím to Ačko držať Cčkom, zavrieme si to čelo. No, to máme, ide nám to dole. Okruh môžeme kľudne vypnúť, ono to už samé už to padne dole, to už netreba nejakú silu, ja si to dám naspäť hore. Tak, bude sa mi asi lepšie hovoriť, je mi to strašne nepríjemné, kopu vecí musím kameru držať, hovoriť a... No. No, takže... My sme mali. No a potom na tom ovládači ďalej tu máme to oje, to zdvíhanie, to som ukazoval. Potom tu máme zdvíhanie a spúšťanie napravy. Predné napravy na náburkli sa dá zvinúť kolesa, to sa používa na rozmetadle, alebo teda s prázdnou korbou zvinúť. Potom tu máme sanie, vytlak, to neviem ako funguje, auto, ručné, tu sa dáva pás, to je všetko, ale už na rozmetadlo, tak myslím, že toto, čo sme si povedali k tej vyklapačke, to by nejak stačilo. Dobre, máme ďalšieho kolegu. Dobre, ja to poviem na váhu, odvážim, potom sa ešte niečo povieme. Takže som akurát na poli a máme ešte chvíľku času, tak by sme si možno ešte ukázali niečo z toho Anaburgra. Akurát je to dosť také ťažké niečo tu ukázať na rýchlo, keďže dneska nemám ani nejak
moc času tu na nejaké prestoje, ale zvinieme si čelo, oni sa mi nezavrie dovtedy. Akurát ide plná puma. Rebrík, mám to takto rebrík, keď potrebujem vyliezť hore, až tak to bolo vidno aj na strach zo žatvy. Trošku krivý. Ten by len telefonoval furt. No a takže máme nadstavby. Také sita, no a je to normálne na pantoch, tu máme šroby v týchto rohoch, takže keď odšrobujem ten šrob z toho jedného malého, tak mi to padne dole, ešte tu máme tie dve spery. A minule na videu, keď sme senažovali, keď som tedy behal vedľa tej rezačky, tak ja som tedy hovoril, že sa mi to odrapilo, tak otrhlo sa uško. Myslím, že tuto na tomto dlhom bočnom tu sa otrhlo uško a alebo na tom, a neviem už ako to bolo, a na tomto sa odrapilo tiež, tu sa odrapila tá spera, tak ak som vysypal, tak celé to padlo dole, ono na tú druhú stranu, tam sa to neprevali von, ale ono to držalo ešte, tá hmota, ak sa to vysypalo, tak to padlo dole. No a tak, takže 4 takéto sita sú to. A to by bolo asi toľko k tomu, čo som chcel. A inak tu máme tie spojky, tu sa odopína hydraulika ako z vyklapačky. To by som ukazoval zase niekedy, keby som korboval na burger, neviem či z toho niekedy spravím video. Myslím, že niekto sa pýtal aj Tomáša, týmto ho pozdravujem, že kedy spraví video z korbovania na burgera, ako na rozmetadlo. Ja by som to spravil, akurát je to dosť náročné aj časovo, aj nejak, aby mi tam okolo toho ľudia nebehali. Potom je problém spraviť video, takže asi tak nejak, no. Takže tu máme tú hydrauliku a elektriku máme tu, a to bolo aj v tom minulom videu, čo som bol vtedy vonku to zapnúť, takže toľko k tomu asi. Inak Anaburger je to na piestoch, takže napravy máme takto odpružené na piestoch a dá sa to štelovať, zdvíhať hore dole, sem tam to padá. By som to niekedy tiež možno ukážem na videu, len teraz nemám nejak zase čas. Je na to taký špeciálny ovládač. Dobre som dal ten rebrík. Aj sme ho s kolegou mohli, keď sme korbovali. A ešte to zavrieme a pôjde sa pozrieť, či mi to zaistí, už to není bohujaké. No, kolega už je plný, tak to aby som sa pomáhal. Fajn, dobre, mohli by sme ísť. No a na tú nápravu je ovládač, taký menší, ktorý sa zapája vonku. Inak to by sa dalo aj ukázať pri korbovaní, tam sa to používa, hej, ono tá zdvihne sa to hore na tých piestoch na doraz, alebo nemusí na doraz, ale proste je nejak vyššie, a tie nožičky operné sa dajú dole, všetko sa poodopína a potom sa to na tých piestoch sa to pustí dole, takže tak sa dáva dole korba a
potom nahádzuje tá ďalšia, tak to možno niekedy do budúcna, až bude čas robiť video z korbovania, tak by som asi tam si ukázal. No inak dneska máme 23. myslím, júna, a v podstate nám začali senáže druhé kolo, ale fest rozbité. Kolegu pozdravujem, až bude sledovať video. No a takže druhé kolo senáže, v podstate dá sa povedať, akurát toto sa berie prvýkrát, je to taká miešanka, je to lucerka s hrachom, je tu ovoz a myslím, že aj jačmeň tu je do toho hodený. A budem musieť letieť za rezačkou. Je to tu akurát strašne rozbité tá úrať, samozrejme je to, bolo to parcela oraná, potom pripravovaná so swifterom, akurát že nebojuje ako. Aspoň tie úrate už mohol kolega poriadne zrovnať, lebo toto je katastrofa, čo to tam nehali. Škoda reči. Aj, no je to hrozne pripravené, akože no. Nebudeme si klamať. Je to katastrofa, ako je to zasiate, zase dvakrát sa to sialo. Je to potom ešte aj povalcované, ale je to hrôza. Čo som zapol stierač nechtiac. Jasné. Potlačítko vedľa. No, je to teda taká miešanka, ja si ešte nepamätám, že by sme to tu robili, odkedy tu robím, teraz je to prvýkrát, ale tak ja už som to nejak poznal aj predtým, ono v Čerejanoch, odkiaľ som, tak tam sa to robieval bežne, keď sa siavala nová lucerka, tak sa siavala takto s hrachom a s osom, neviem ešte čo do toho dávali. Ale myslím, že len ten hrach a ovoz, my sme do toho dali aj troška jačmeňa. Som to bol vtedy, tuším aj však čistiť, na čističke som bol pri tom. Takže tak, inak je to, býva z toho celkom aj dosť pekná hmota, keď je to takto. Tak ono, je to teda pripravované s tým swifterom, potom prvýkrát sejačka, najprv myslím, že sial hrach. A potom druhýkrát s tou istou sejačkou sial lucerku. Myslím, že tak to bolo. A ovoz a jačmeň je nahádzaný s prachovkou. Ako na umelé hnojivo, no. Takže tak. A bohužiaľ, teda nemáme sejačku, čo by vedela zasiať ako dve plodiny naraz. Myslím, že sa to dá aj tak, dve, alebo no, myslím, že Bednar má sejačku, ktorá aj s troma plodinami dokáže pracovať naraz. A neviem, to už odbačam trošku, to už neviem nejak, ako to funguje. Ale proste nám seje len jednu plodinu, takže je to zasiaté na dva razy. Raz teda hrách, raz tá lucerka a prachovko hodený ten ovoz. Inak hmota to nie je špatná, aj keď som myslel, že to bude troška lepšie, možno trošku viac, neviem no. A tiež bolo to chladné počasie, tak neviem no. Či sa tomu hrachu nechcel, a neviem ani teda ako vyzeral ten poraz predtým, ako sa to pokosilo. Dlho som to nevidel, tak som to až teraz. Keď už to vidím takto na riadkoch. Ako tam, kde je rovina, tam to nie je zle, tam je to celkom slušné. Akurát tej úrate, tam je to také slabšie a je to parcela do stromého kopca potom. Neviem, či to bude vidno, zatiaľ to na videu, kde sme. Takže dosť slušný kopec a tam už je to troška horšie, ale inak tuto na tej rovinke je to celkom fajn, však vidíme, ako to bude vychádzať. Potom
máme ešte ďalšiu parcelu, inak dohromady to nejakých, ja neviem, ani 40 hektárov, nejakých 35, možno, neviem, nejak tak to je, takže by sa dalo aj za deň porezať, neviem, uvidíme teda podľa hmoty, ako to bude vychádzať, aj keď nevychádza to teda zle, no. Určite tej hmoty je viac, ako keby to bola samotná lucerka. No a teda, som hovoril druhé kolo, tej senáže, no začína, tak plán je spraviť 1-2 vaky, teda skôr 2 z tohto hrachu. A až bude chýbať do toho druhého vaku, tak sa ešte doplní z lucerky, aj keď tá ešte asi nenarasla úplne. Ale tak, no, pokosí sa asi skorej, no. A potom, keď spravíme toto, tak budúci týždeň asi začneme tie lucerky vo veľkom zase, znova druhýkrát všetko. Okrem toho, čo sa vyhodilo, kde sa zasialo, tá pohánka sa tam siala do toho. Takže to už nebude. A akurát ešte jedna nová lucerka je bez hrachu. To je nejakých 30 hektárov. Len to sa kosilo ako posledné. To sa aj vyhodilo iba do hnoja. To bolo viac buriny ako lucerky v tom. Takže to bolo také biedne. Takže to sme s farami sme to zvážali. 30 hektárov do 4 vozov. Takže mám aj fajný kopec, dosť rýchlo to plní, no. Aj tá rezačka to ide rýchlejšie ako v tej ráži. Takže na parádu. No takže tá lucerka, čo sa posledná kosila, tá nová, tak asi aj ako posledné sa to znova bude brať. A senáže do roka, tak 4 asi vychádzajú tie kozby. To máme druhú. Druhá ešte len začína, neviem koľko, ale toho bude 200 hektárov, možno len, síce už niečo pribudlo z tých nových, ja neviem, nemám to nejak poratané, ako nám to bude vychádzať. Inak či je hrách ako lepšia krmovina, ako tá lucerka pre ten dobytok, alebo v čom je tá výhoda, to tak to neviem. To už keď tak nech mi tu nejaký živočichár napíše do komentáru, to neviem fakt, no. A hovorím, my to robíme prvýkrát, čo si pamätám, odkedy tu som, 4 roky. Netrebuje, aby som sa sledoval, lebo za chvíľku Adam aj skončí. Troška dozadu. On sa rozbehol, tak už to asi aj bude. No, a máme to spomalíme troška, niekto stíne dofúkať a ideme preč. Krásne, máme to. Inak neviem, táto parcela je možno 12 hektárov. Neviem, nejak tak sa mi zdá, no. Minulý rok som to tu bol pripravovať do obeda, hotové. Čože to je. Ale väčšinou tá úroda tej ďateliny, dobrá úroda je okolo nejakých 10 tón. 10 tón berem. 2 na burgera aj viac, takže viac ako 1 hektár upracem. Takže pri dobrej úrode by to boli by to bolo 12 fúr. Čo by boli 4 kola. Odvozíme tu ja za Naburgrom, klasika, potom je tu Šezerko za Naburgrom a je tu Puma nová, čo máme 185 za Naburgrom. To máme proste striekačov, už dostriekali všetko, sezóna striekania už takmer skončila, takže no, teda tá hlavná sezóna toho striekania už to inak iba všetko dozrieva, tak no, striekači, no. Sú v odvoze a inak ešte dokončujú seno, to by sa malo dnes dorobiť a zajtra, no Boh vie, no, dorežeme to alebo až to spravíme dneska, čo, ale neviem, pochybujem, či to lakovať stihne tam poakovať,
vozíme traja. A toto už idem dnes s tretiou fúrou, ešte tu vyzerá, že tu niečo je, tak a bude ešte to 4. 5. kolo. Uvidíme, či aj 6. neviem, teraz už to pôjde do kopca, tam už to bude menej. A tak asi sa ozvem neskôr teda, uvidíme, čo bude potom. No, takže už sme na druhej parcele a akurát ide Puma s hrabačkou 165, klasika. No a myslel som si, že to tu bude troška lepšie vyzerať, ale rozbité to je fest, aj toto som ja pripravoval na jar. Vyzeralo to celkom slušne, aj keď bola to tu katastrofa. Celkom slušne sa mi to podarilo zrovnať, ale moc to nevidno asi. Neviem, no. Je to bieda. Ešte ani nakosené nemáme. Kosa tu stojí na roli. Zatiaľ... Ježišmári, aj to môžeme. No to tu bola katastrofa, fakt. Ale ja neviem, prečo sú to tu také veľké kolaje. Však to tu ani nebolo tak. Tento kúsok bol ešte na dva razy robený. Bol ešte prvýkrát tu bol kolega so Swifterom. Potom som tu ešte ja bol. Lebo nemohol sa vydriapať hore kopcov s Magnumom bez duplákov. Bolo zaujímavé tiež. Ja som tu bol s Korundom, hej, takže žiadny problém. S duplákmi. No inak každopádne máme navozený vo vaku. Teraz keď som doviezol, tak som bol na váhe, bol som to pozrieť, máme tam 145 tón. A koľko toho ešte chýba, neviem, nejakých 250 sa zvykne dávať do vaku, alebo tak záleží od toho, aká to je hmota. Toto neviem, ako nám bude vychádzať, neviem, ešte sme to nerobili, takže neviem, ale neverím tomu, že sa tam zmestí 250, nezdá sa mi to, takže možno toto je ešte posledná fúra a asi aj budem mať hotovo. Inak tu je vidno ten porast vedľa mňa, je to tu, no je to také biednejšie, ale tu sa aj dalo čakať, že to také bude. To je taká parcela, že pomaly už lúka. Tak aj sa to volá pasienok, tak neviem, čo tu akože volá, kedy bolo, či to boli nejaké pasienky, alebo sa to spravilo pole. Takže je to tu také biednejšie. Inak ale tá pôda, nie je to taká zlá akože na robotu, na tie pôdne práce, celkom fajn. Ale úrodovo to väčšinou nie je žiadna sláva. A miestami niečo je, ale inak tá parcela predtým bolo nejakých, neviem, akože nechcem klamať, zás neviem to na 100%, myslím, že to bolo nejakých 12 hektárov, možno že aj menej, neviem, no nejak tak. A výnos z toho bol na hektár, podľa toho teda nejaký, ja neviem, 11 tón to vychádza, no 11,5, a neviem, no nejak tak. Takže tak nejak, čo je celkom akože fajn. Tých 10 tón, keď je na hektár, to už je pre nás celkom slušná úroda. Lepšie ako keď niekedy bývajú aj 2 tóny a naháňať to. Väčšinou už to štvrtá kozma taká býva. No a uvidíme, koľko toho zoberieme. Vraj dnes len tento jeden vak a koniec, tak neviem, či začneme aj druhý. Vraj sa roztvoril vlak s TCM-kou v UR-ciach. Neviem čo s tým, takže vraj to mám ísť druhýkrát zakovať. Neviem. To je i bohu vie čo. Tak,
asi len jeden vak a potom vraj budeme končiť a druhý vak zase robiť zajtra. Takže až je to tak, tak možno toto posledná fúra, až nie, tak už len potom jedna, takže pre mňa dve fúry a koniec, inak máme teraz nejakej pol druhej, takže pol druhej a už máme 150 tón narezaných, čiže je celkom slušné. Ako hej, zase možno sa tu nájde nejaký špekulant, ktorý mi tu začne vypisovať, že oni porežú 1000 tón za deň. Neviem, no, nejdem sa o to baviť. Radšej. Kedy, ako sa dá niečo, koľko narezať. Ale tak, no, za ten čas pre nás už tých 150 je dosť. Takže ten vlak v pohode do pol štvrtej. Dávaj to zahozíme. Už teraz zase troška pridáva. Tak tu asi sa bude aj trošku rýchlejšie chodiť, keď je tu toho tak pomenej. Už len táto parcela, to len tu treba zobrať, to je posledná parcela s hrachom, no vlastne však no posledná, boli len dve, takže dve parcely hrachu, inak aj to tak zaujímavé to vonia, narezaný hrach, si ani nepamätám, kedy som to cítil naposledy, a tu troška vymilo kanál. Tak ale tu je zase fajnovo je v tom poraste vidno ten ovoz. Ako ja som nevidel ten porast, to som o tom hovoril, ja som ten porast nevidel predtým, som to videl už len tam nahrábané na riadkoch, tu toto vidím, tak je tu doslova ovsa, ako pozerám. No toto, kade momentálne ideme, to taká brazda tam bola, asi 5 krát som išiel hore dole cesto a nic z toho. No, mohol ešte aj jedenkrát poťahnuť to uhrate celé, lebo to je katastrofa. Tak bože, rôza. Ešte si tak hovorím vždy, že na Lucerku proste 4 roky potom budeme zase jazdiť, tak treba to spraviť nejako poriadne, no len to ani to človek nevidí. V vrchu to vyzerá pekne a potom keď to sadne, no, tak je to takto rozbité, šlak. Ach. No teda pekne trčí ten hrach, teda ten ovoz, pekne prerastá ten hrach. Je to zaujímavé, no inak ten jačmeň aj tu je niečo z toho. Z jačmeňa tu nič nevidím, neviem. A ten hrach už mi príde nejaký žltý. Či to už není staré? Neviem. Neviem, ako sa to robí. Aký ten hrach musí byť, keď ide do tej senáže. S tou kosou asi čaká, koľko nám bude chýbať do vaku, asi len toľko na kosy a ďalej asi nič, no. Neviem, ako prišli fakt, že extrémne horúčaví posledné dni, teda to počasie je fakt akože zaujímavé, najprv bola dlho zima, celý ten apríl chladný, aj maj pršalo, terorizovalo nás počasie a teraz zase prišli takýto strašné horúčaví, tak už to ani nerozhrabujeme, ako sme to robili predtým. Už by ako fakt nemalo žiadny význam to rozhrabovať. A akurát by to uschlo fajnovo, keby sa to rozhrabe a bolo by to seno. Takže to sa teraz nemusí robiť, tak len to kosa skosí a nahrabe sa to a berieme to. No,
ani sa to nemusí nejak neviem koľko, ako niekedy sa to aj 2 dní dopredu sa to kosí, teda u nás neviem, či to tak bolo, ale čo si pamätám, Čerejanov, tak tam aj 2 dní pred rezaním sa kosilo, tuto u nás tak väčšinou deň, potom sa to síce rozhrabovalo, čo sa nerodilo v Čerejanov, u nás sa rozhrabuje väčšinou. A teraz keby to tak pokosí takto úzne akurát tak na seno, aj to v nerozhrabané. Už aj včera večer bola panika, že rýchlo to zhrabať, lebo to uschne, ale nebolo to nejaké akože moc suché. Keď som prišiel s fúrou, tak to malo 12 tón, čo je celkom dosť. Tak není to nejaké, že extrémne suché, ako už sa robila panika včera. Že o 8 ísť s hrabačkou ešte na rohu a zhrabať to, no. Chvala Bohu, nič také sa nerobilo. A tuto to skáče. Teraz ideme akurát krásne naprieč tou račinou. No to aj nebude nejaká extra úroda, je to dosť riedke. A tu je jačmeň. Tu je jačmeň skôr. Tam ďalej bolo viacej toho ovsa, tu vidím skôr toho jačmeňa. Je to také pomiešané, no. Inak ešte keď som hovoril o tej váhe, tak pozeral som Tomášové video, kde vravil, že Sedeverko s Timana Burgrom mal tam váhu, myslím, niečo cez 21 tón. A ja mám 20,5 tony. Aj so závažím, ktoré má 1 tonu. Tomáš ho mal zhodené dole, myslím, že. Takže ten môj traktor je prekvapivo je to ľahšie s tým Anaburgrom. Sice neviem, aký je tam rozdiel medzi Anaburgrom, neviem, či má takýto, ale myslím, že to má troška dlhšie, ale neviem, či tam je nejaký veľký rozdiel v tej váhe. No, tu máme kosy, neviem, či tam je nejaký rozdiel v tej váhe, ale toho Anaburgra, ale bol som akože prekvapený, že ja mám ten traktor ľahší. Keby som dal dole to závažie, tak o nejaké 2 tony som ľahší oproti tej sedmičke. Takže to ma tak celkom prekvapilo, no. Inak som tu beznadejne najťažší odvoz, samozrejme to akože nie sa o čom baviť. To už by musel iba Magnum 340, čo máme voziť, aby to prekonal. No, jaj Bože, ale som si užil teraz na tých brázdach. Hrôza. Tento vrch by mohol byť troška lepší. Alebo, no. Mohlo byť ale už lepšie. Ale táto spodná úhrať asi katastrofa bude všade. Už to zakokladám aj bude narezané. Aj by som sa išiel pozrieť do toho porastu, ale veď nemám čas vôbec na to, aby som tam teraz išiel. Takže čo narobím, no? Čo ešte, dotiahneme tento riadok a bude? Inak tak som počul, že vraj mám krátke videá, takže čakajte, že budem robiť nejaké dvojhodinovky. Nejaká dvojhodinová challenge. To asi by som zomrel už načisto z toho. Akože, neviem, celkom ten čas plyne, vždy si nájdem niečo o čom rozprávať, tak hodina ujde ako nič. No. A čo, ako je to, či už idem, či ešte neidem. Nejak tak. Dobre. No,
obišiel ma s hrabačkou, fajn. To ale väčšine musíme takto proste kúsok od hrabačky chodiť, aby v tom bol chaos. No ale to mi teda riadne narezal. Tam mám fajný kopček. No dávaj, stačí. Má zafúkanú tú rezačku. No to, čo mi nafúkal, to mi asi aj vypadlo. Mám taký pocit. A tu je to fajn, no. Na tej úrati je to horšie. Dobre, vylezeme ešte hore. A hore nie, iba von. Hore nejdeme na burger. Alebo že by. Pekne nafúkané. Pekne. Fajn. Môže byť. Tu máme tú rezanku. Niečo, čo popadalo. Ako to vyzerá. Inak tie lucerky moc to mení. Väčšinou je to len ten hrak. S tým osom jačmeňom. Celkom do tú lucerku podlačilo, tá nejak moc nenarasla. No a máme tu záver videa. Ja by som na záver chcel pozdraviť všetkých na strednú odbornú školu agrotechnickú do Topolčian. Som sa dozvedel, že vraj moje videá sú tam celkom dosť populárne, takže pozdravujem všetkých, aj pani profesorku. A teraz momentálne akurát mám Topolčany pred nosom. Takže tak. A akurát mám z toho také trošku divné pocity, keďže pred 4 rokmi som ešte len zmaturoval a vypadol zo strednej školy a teraz sa moje videá púšťajú niekde na strednej a ja pri tom poľnohospodársku strednú ani nemám, takže je to také zvláštne pre mňa. No a tak ukázali sme si teda, ako sa zapína ten náves, ukázali sme si niečo z toho ovládania. Keď tak ja ešte spravím niekedy ďalšie video, niečo by som doplnil, určite tam veľa vecí chýba, alebo neviem, no či to bude stať za to. A niečo sme si povedali k tomu hrachu, ukázali sme si, čo robíme, teda no, tej miešanke, čo senažujeme, čo robíme. A tak ako vždy, no. Takže ja vám všetkým ďakujem za pozornosť. Ešte teda, aby som spomenul, to minulé video vyšlo s tou sledovanosťou super. Bolo tam vidno aj na tom grafe, keď som pozeral to zapájanie tej vlečky. Tam sa dosť ľudí zdržalo pri tom a odišli až potom, neskôr. Teda to som veľmi rád za to, takže to bolo pekne vidno, že to tých ľudí zaujímalo a ďalej už to bolo také a tak to som s tým aj rátal, takže teraz to bude niečo také podobné. Takže toľko k tomu, no. Ja vám teda ďakujem za pozornosť, uvidíme sa pri ďalšom videjku teda a čaute. Boha, to je toto hadica. Thank you.